Žena sa ráno zobudí a vraví, že celú noc sa mi snívalo, že som nakupovala v jednom známom obchodnom reťazci v Pandorfe a že som tam dávala kľúčika všetko, čo som chcela, všetko. A tebe sa čo snívalo? Že som sa miloval s jednou krásnou dámou. So mnou? Ne, ty si bola v Pandorfe.